Bratislavskom kraji nájdete doslova všetko. Hory, jazera, historické pamiatky, aj chutnú gastronómiu. Pre tých, ktorí máte radi pešiu turistiku, mám pre vás tip na výlet. Pozývam vás do Plaveckého podhradia, odkiaľ sa dostanete na Plavecký hrad aj na vrchol Vápennej. Trasa nášho výletu začína v obci Plavecké podhradie, kam sa môžete dopraviť autom, prímestským autobusom alebo letným vlakom Záhoráčikom. Letný vlak Záhoráčik premáva cez víkendy a počas sviatkov až do 19. septembra a premáva z Bratislavskej hlavnej stanice až do Plaveckého podhradia. Plavecký hrad patrí k najznámejším a najnavštevovanejším turistickým hradom spomedzi malokarpatských hradov. Je jednoducho neprehliadnutelný. Ako väčšina stredovekých hradov na území dnešného Slovenska, aj Plavecký hrad vznikol v rámci vlny výstavby nových hradov po mongolskom vpáde do Uhorska. Tradície hradu siaha do hlbokej minulosti až do 13. storočia. Z Plaveckého hradu náš výlet pokračuje po modrej turistickej značke. Prechádzať budete cez čarovný les popri Keľtskom hradisku, popri nedávno zrekonštruovanej studničke a chodník vás dovedie až na kopec Báborska, odkiaľ je pekný výhľad na Záhorskú nížinu. Z Báborskej pokračujeme až k Amonovej lúke. Trasa vedie popri krasových jabách, ktoré vznikli ako dôsledok rozpuštenia horniny vodou alebo prepadnutím klenby podzemných dutín. Chodník prechádza cez nádherné lesy, tieň ktorých oceníte obzvlášť horúcom počasí. Nechybajú skalné monumenty, sťaby stavby minulých civilizácií, pozostávajúce zo všetkého, čo príroda poskytla, od sopečnej horniny až po vápené škrapy. Miestami turistický chodník pripomína rozprávku. Keď povolíte úzdu svoje fantázie, staré stromy všakovakých tvarov začnú rozprávať staročné príbehy. Kopec Vápenná alebo Roštún siaha do nadmorskej výšky 752 metrov nad morom. Na vrchole kopca sa nachádza rozhľadňa, z ktorej je nádherný výhľad do širokého okolia. Na juhovýchodnej strane kopca je vysoká skalná stena. Toto je obľúbené miesto nielen bratislavských turistov, ale často tu stretnete aj zahraničných návštevníkov. Je to priam ideálne miesto na oddych či menší piknik. Ako ste mohli vidieť, aj v Bratislavskom kraji nájdete miesta, ktoré vás doslova očaria. Nože po tie nemusíte chodiť ani do Tatier, ani do Alp. Čakajú na vás panoramatické výhľady, Plavecký hrad, krasové jamy, osviežujúce studničky, ale predovšetkým nádherná príroda.